Vráťme sa teraz naspäť v čase do začiatku 18. storočia, do 21. mája roku 1718. Obdobia, kedy sa miestnymi horami túlali nielen zbojníci, ale vtedajšiu spoločnosť znepokojovali aj iné nadprirodzené javy, ktoré si ľudia vykladali ako bosoráctvo. Jeden takýto príbeh nám zachovali archívne dokumenty súdneho procesu s údajnou čarodejnicou Barborou Lisičanovou z obce Terchová, ktorá v tom čase patrila ešte k tepličianskému panstvu. Barbora bola v súdnom spore často označovaná aj ako Bystričanka, čo poukazuje na jej pôvod v Bystrickej doline. Bola manželkou Juraja Lisičana z Terchovej. Obvinili ju z toho, že vraj pohnutá diabolskými inštinktami vykonávala mágiu, škodlivé čary, zaklínadlá, zatratenia hodné preklínania, falošné žehnania, veštenie a iné povery, ktoré za spolupráce diabla zjavne a verejne páchala. Touto svojou činnosťou tak podľa súdu kresťanov miatla a od uctievania pravého Boha zmenšovala, odvracala a pohoršovala. Aby sa takýto zlomyselný zločin ďalej nešíril a ďalších zatratených podľa jej príkladu k páchaniu podobných vecí nestrhol, mala byť podľa zákona a mravu vtedajšieho Uhorska odsúdená na smrť. Súdny proces proti nej viedol prokurátor Imrich Nedecký. Prísediacimi boli Ondrej Nedecký, Alexander Nedecký, Ján Bardy, Ondrej Gali, Ján Čaplovič, Ondrej Ďurčány, Juraj Pavlovský, Daniel Ráky. Poznáme teda obvinenie. Poďme sa pozrieť na výpovede samotných svedkov a popis skutkov, ktorými sa údajne takto prehrešila. Prvým svedkom bol 60-ročný Mikuláš Lisičan. Vypovedal, že vraj Anna Lisičanová v neprítomnosti Barbory vošla do jej záhrady a natrhala tam nejaké bylinky a vzala jej jednu sliepku. Keď to Barbora zistila, tak vyslovila v zlosti proti nej takúto kliatbu. Bodaj, že ťa 103 čertov porazilo, už si sa spravela. Ďalej svedok hovorí, že milá Hana ako 100 na 100 čertov, keby to mala urobiť, to jest tú zeleninu potrát. Odvtedy hneď upadla do choroby a pustla. Anna vraj na základe toho 2 roky postupne chradla a tvrdila pritom, že to kvôli tomu prekliatiu od Barbory. Nakoniec aj zomrela. Rovnako ten istý svedok povedal, že si pamätá, ako Barbora pred 12 rokmi prišla pod okná istého Martina Lisičana a v nejakej veci sa ho niečo vypytovala. On bol z jej otázok pohoršený a došlo zrejme k hádke. Martin vraj na to vzal poleno od pece a vybehol s ním vonku proti bare a hodil ho po nej. Tá ho vraj zdvihla zo zeme a povedala: Počkaj, nebudeš ty viacej za mňu polenom hádzať. Prvé a posledné toto je tvoje hádzanie. Počom to poleno vraj do kotla priložila, čo svedok údajne osobne videl. Martin vraj potom hneď upadol do choroby, z ktorej potom aj rýchlo zomrel. Treťou vecou, ktorú Mikuláš Lisičan proti Barbore vypovedal, bolo, že pred kvetnou nedeľou daného roka sa dostal aj on sám s Barborou do konfliktu. Okrem toho vypovedal, že mnoho ľudí k Barbore chodievalo a rovnako ona k mnohým chodievala kvôli liečeniu ľudí i statku. Že tam chodil richtár aj iní ľudia, ktorí však vraj tieto svoje činy obanovali. Ďalším svedkom bol Adam Lisičan, ktorý potvrdil svedectvo o tom, ako Barbora obracala poleno, ktoré za ňou hodil Martin Lisičan, ako aj že k cudzím ľuďom liečiť chodievala. Ďalšou svedkyňou bola Anna Jelenčáková, vtedy 55-ročná. Tá tvrdila, že predtým, ako Martin Lisičan hodil po Barbore Bystričanke to poleno, bol zdravý chlap. Avšak po tomto incidente, keď ona to poleno vzala domov a pohrozila sa mu, tak hneď ochorel a rýchlo aj zomrel. Podobne potvrdila, že Anna Lisičanová, kým nevošla do Barborinej záhrady, bola zdravá. Ale ako ju Barbora prekriala, tak ochorela, 2 roky sa trápila a nakoniec v takom trápení aj skonala. Ďalej potvrdila, že Barbora dosť ľudí liečila aj ich statok a že ľudia ju aj často vyhľadávali a chodievali k nej. Okrem iného aj o pomoc a radu. Barbora podľa nej do osík pozapravovala nejaké čarodejnícke veci. Ďalší 54-ročný svedok z Terchovej Matej Cingel potvrdil, že obaja, Martin Lisičan aj Anna Lisičanová, boli pred konfliktmi s Barborou zdraví a potom náhle ochoreli.
34-ročný Ján Cingel vypovedal, že vie o tom, ako Barbora liečila ľudí, ale aj, že 2 ľudí zmárnila. V danom roku 1718, okrem toho, keď sa ovce zmiešali a ovčiar voľa, ktorý trúbil na kopci na ne, tak vraj vtedy Barbora Bystričanka sa proti tomu trúbeniu postavila a obidvoma rukami k sebe tento zvuk pritiahla. To videl vraj nedaleko nej stojaci Martin Holúbek rybár, ktorý vraj vie aj, čo si pri tom šomrala. Ďalší svedok, Juraj Davidík, ktorý mal vtedy 27 rokov, tvrdil, že on priamo videl, ako Barbora Bystričanka žaburiny sušila a rovnako, že niečo do jeho postele prstami nastrkala. Ale nevie, či to malo byť zlé alebo dobré, čo potom jeho žena zasypala. Bola to zrejme nejaká liečebná metóda. Rovnako svedok vypovedal, že množstvo ľudí k Barbore chodilo kvôli liečeniu, ktorým tiež veci domov dávala a na takých čítavala. Zisťovala neduhy, ktoré ich trápili. Potvrdil aj to, že Barbora do osík strapy vplietala, ktoré Pavol Korman vyťal a pred vtedajšieho vojvodu a richtára Terchovej predložil. Okrem toho vraj aj liala olovo, ktoré ju on sám liať videl. Nakoniec znova potvrdil, že liečila ľudí aj zvieratá. Barbora tak bola evidentne ľudová liečiteľka, ktorú evidentne obvinili jej susedia pri nevydarenej liečbe ako príčinu úmrtia ich blízkych. Snažila sa zrejme pomáhať ľuďom či už bylinárstvom, ale azda i z dnešného pohľadu rôznymi bizarnými spôsobmi liečby, ktorým vtedajší dedinský svet rozumel a veril. Vo vtedajšej podozrievavej spoločnosti však vzbudzovala nechcenú pozornosť a podozrenie. Počas súdu vypovedala proti obvineniam vzneseným proti nej. Popol, ktorý vraj sypala po podlahe pod posteľou Anny Lisičanovej, bol kvôli snahe zabezpečiť jej pokojný spánok. Vraj jej nechcela nejak ublížiť. Údajné krvavé maslo, ktoré vraj bolo u nej videné a označené jedným svedkom, vraj bolo spôsobené niečím iným, čo v tom hrnci predtým bolo. A okrem toho priznala, že raz zmiešala vodu s olovom. Podľa súdu vraj miešala pre ľudí rozličné nápoje, vykonávala čary a zaklínania. Spomína sa kropenie dobytka vodou, ktorou sa vraj zvieratá mali nakaziť. Sypanie popola popod posteľ bolo v očiach sudcov v súlade s pravidlami magického umenia vykonané s úmyslom usmrtenia. V druhom prípade spálením dreva a vyhrážaním sa vraj taktiež vykonala diabolské umenie. V ponímaní sudcov bola vďaka týmto činom vrahyňou a takúto dvojnásobnú vraždu spôsobila s umením a pomocou démona. Okrem toho podľa nich vykonávala mnohé iné čarodejnícke a magické skutky, za čo všetko ju súd označil za čarodejnicu. Podľa rozsudku sa vraj Barbora k uvedeným činom priznala, vrátane údajnej dvojnásobnej vraždy. Nakoniec bola odsúdená k ďalšiemu mučeniu za účelom zistenia komplicov. Následne sa malo pristúpiť k samotnej poprave, sťatím a až potom upálením na hranici. Týmto sa skončil príbeh Barbory, liečiteľky, ktorá na nešťastie žila v pohnutej dobe, kedy obvinenie z bosoráctva mávalo často takýto tragický koniec.